Pred vyše 10 rokmi kolkársky oddiel alebo klub sa odpojil od MTK Tatran Žarnovica. Prečo vtedy sa to udialo pred tými 10 rokmi? Prečo ste chceli byť ako samostatná jednotka? No čo sa týka tvojej otázky, odišli sme z MTK ani nie preto, že by sme chceli odísť, ale chceli sme si vytvoriť samostatný kolkársky oddiel a samostatné občianske združenie, kde sme aj vlastne aj sa to tak udialo a vlastne odtedy fungujeme sami pod hlavičkou kolkársky oddiel Žarnovica. Súviselo to aj s tým, že teda ste chceli inovovať kolkáreň a teda nakupovať a potrebovali ste byť vlastne ako samostatný? Samozrejme, že súviselo, neviem, či by sa nám to bolo pod hlavičkou MTK podarilo, pretože práve kvôli tomu sme spravili občianske združenie, aby sme mohli poberať 2% daní, kde sa nám vlastne aj podarilo určité finančné prostriedky získať. A vlastne takto si aj financujeme celý oddiel a aj sme z toho nejaké peňažky ušetrili, kde sme aj zaplatili čas kolkárne z toho. Takže preto sme sa hlavne oddelili. Nebolo to nič zlom, ani nejako, že by sme mali nejaké výhrady, ale vzniklo to len kvôli tomuto. Áno, no keď sa pozrieme za teba, tak očividne sa to oplatilo. No samozrejme aj asi kvôli sponzorom, asi máte teda, predpokladám, nejakých sponzorov. Áno, máme sponzorov a touto cestou by som sa chcel samozrejme poďakovať všetkým našim sponzorom. V prvom rade mestu Žarnovica, Centrum voľného času, Banskobystrickému samosprávnemu kraju, ktorí nám veľmi pomáhajú a samostatne sponzorov, ktorých nemôžem menovať a samozrejme aj ľudí, ktorí nám dávajú stále 2% daní, takže túto cesto veľké ďakujem a dúfam, že budeme spolupracovať aj na ďalšie roky takto, ako spolupracujeme. No, určite, lebo peňazí nie je nikdy dosť a dostávame sa k tomu, kvôli čomu sedíš dnes pred našou kamerou, teda čo ste robili v minulých rokoch, tých ostatných dvoch rokoch, aj keď teda viem, že veľa ste toho nemohli doslova robiť, lebo tak bola pandémia. No, samozrejme, že súčasť sme v podstate začali sme tak, ako sme mohli, odohrali sa 3 kolá. Potom nám všetko stopli nám vlastne aj súťaže, aj v podstate môj bar, takže... Hovoríme o roku 2020 ešte. Hej. Áno, a musím tu pochváliť naše deti, keď nám vlastne stopli to v tej pandémii, boli na druhom mieste. A v tomto roku samozrejme ešte veľká pochvala, lebo sú zatiaľ prví. Odohrali sme 5 alebo 6 kôl súťažní, kde ešte sme neprehrali s tými deťmi, čo som veľmi rád, pretože je to naša nastavujúca generácia a myslím si, že tú kolkáreň musíme odovzdať práve im. No, bez nich by to nešlo, lebo... Samozrejme, už aj zapájame do extraligy našich dorastencov, ktorí už môžu hrať, ktorí už majú 15-16 rokov, takže už sa snažíme zakomponovať aspoň jedného, dvoch do mužského týmu. Takýchto súťaží. No, ešte sa vráťme v tom roku 2020. Ste teda sa to stoplo a už sa to ani nerozbehlo? Ani sa to... Nedokončilo? Nič sa... Vôbec nie sa to stoplo úplne s tým, že teda ani nikto nevypadala ani z extraligy, ani z dorastenských. Všetko ostalo tak, ako bolo. Teraz sa v podstate rozbehla v roku 2021 súťaž na novo. No, či to dohráme, netušíme. Ako sa to tabuľkovo alebo športovo vyriešilo teda ten rok 2020? Vyriešilo sa to v podstate takisto ako všetky športy. Nikto nepostupoval, nikto nevypadával. Čiže ako keby neexistoval v podstate ako ten rok. Áno. Čiže nikto ani nezískal ani medailu, ani nič. Vôbec áno, sa to... Jednoducho ako keby to bol nejaký nultý ročník, alebo teda bez nejakých... Ako keby sa preskočil ten rok, že bol 2019 a rok 2021 sa už teda rozbehol nejak si normálnejšie? Áno, rozbehol sa úplne normálne. Zatiaľ fungujeme ako kolkárem v režime OTP, takisto zatiaľ sa súťaže nezrušili a myslím, že respektíve dúfam, že sa ani nezrušia. Podľa toho, čo som čítal, že by sa mohlo hrať aj tých bordových a čiernych okresoch súťaže, tým, že teda budú musieť hrať len zaočkovaní, ale dúfam, že k tomu najhoršiemu nepríde a že to bude takto, aspoň ako to zatiaľ je a budeme fungovať naďalej takto. Takže pre tých, ktorí až takto nesledujú podrobne, koľkých alebo aké družstva máte teda ako kolkári? Tak spomenul si tie deti, tie mládež. Áno, máme decká vlastne, začnem od najmladších, máme deti, ktoré hrajú dorastenskú ligu skupinu Západ,
kde máme 12 družstiev, kde cestujeme v podstate každý týždeň cez Bratislavu až po vlastne celej západnej časti Slovenska. Vy máte iba jedno družstvo? Áno, máme jedno družstvo, družstiev, potom existuje skupina Východ, tak tam takisto je tam vlastne 12 družstiev, sme rozdelení a po ukončení súťaže prví traja postupujú do celoslovenského finále. Ale to hrajú tí istí, aj Východ, aj Západ? Áno, to už hrajú medzi sebou o majstra Slovenska. Lebo to by bolo 24 družstiev a testovanie náročné, takže sa rozpravili takto, ako je vlastne všetky športy. Čo spomeniem, potom máme družstvo mužov, tí hrajú extraligu, tak ako už aj po minulé roky je trošku problém aj s nami hráčmi, vypadli nám asi 3 alebo 4 hráči pre nejaké zranenia, či už kolena, či už kríže a tak ďalej, takže nahradzujeme, snažíme sa to nahradiť, ako som spomínal, tými dorastencami. Dúfam, že to tak vydrží a že nevypadneme z extraligy. Ďalšia vec, musím spomenúť, založili sme družstvo žien. Prvým rokom týchto rokom, takže dúfam, že sa nám to podarí aj ďalej rozvíjať. Samozrejme, ako hovorím, máme aj dievčatka, ktoré sú šikovné, ktoré už takisto dávame hrať aj do toho družstva žien, takže dúfam, že to pôjde naďalej takto dobre. No dobre, tak poďme ešte to rozmeniť na drobnejšie. Ako sa im darí teda aj tým mladším a teda aj tým starším tento rok? Ako som spomínal, decka zatiaľ dorastenci nám neprehrali ani jeden zápas, čo ma veľmi, veľmi teší. A verím a pevne dúfam, že postúpime do toho finále tých majstrovstiev Slovenska, tých prvých troch tímov. Dokonca je možné, že ak by sme skončili tabuľko aj do druhého miesta, že jedno z tých finálových turnajov bude aj u nás v Žarnovici. Družstve mužov sme zatiaľ na 7. mieste, keď sme vlastne vyhrali jeden zápas, jeden remizovali, dva prehrali. A ženy zatiaľ nám vyhrali, tie sú zatiaľ bohužiaľ posledné, tí vyhrali len jeden zápas. Tak začali tento rok len. Samozrejme, ja nerobím z toho žiadnu drámu, ja si myslím, že to ešte pôjde, keď si trošku na to zvyknú. A koľko ich je tých žien? V extralíge? No celkovo myslím v družstve, koľko? Ženy hrajú len 4, muži hrajú 6. 4 ženy sú. Takže asi a to takto. Sú ženy, vyslovene ženy, či aj dievčatá to máte nejak? No sú to ženy, sú to vlastne už od 23 rokov. Čiže dospelí skrátka. Áno, dospelé, ale už môžeme nahradzovať od 16 rokov, už môžeme tam postaviť aj dievčat vlastne do tej súťaži, len nesmie byť po 16. Ale aj tak nemáte najmladšia, je hovoríš 24, hej? No, myslím, že najmladšia. No, máme také 24, 25, 27 ročné baby, takže... Ja sa dokonca... len o to, že či tam aj deti nemáte, teda dievčatka. Dievčatka nahradzujeme, keď nám chýba, tak sa snažíme nahradiť aj z toho družstva dorastu. Aha, čiže medzi dorastom áno. Máte aj dievčatá. Áno, máme. A dokonca máme jednu hráčku, musím spomenúť, z Galanty, ktorá je ochotná k nám chodiť, takže čo som veľmi rád, hrá tú ženskú ligu s nimi, takže to je super. Tak fajn, tak to bolo také nejaké personálne obsadenie tohto klubu. Ešte ma zaujíma možno tá ostatná technická, nazvime to, časť. Teda máte vynovenú kolkáreň, chýba vám ešte niečo, alebo teda plánujete ešte niečo zmodernizovať, vylepšiť, alebo... Tak áno, ako si spomínal, kolkáreň máme vlastne novú. No, novú, dá sa to povedať, že novú je spolu, že už roky utekajú, že 4 bude 5 ročná. Aha. Ale v podstate je nová, to znamená, že sme veľmi radi za to, že je však vlastne je to pekná dráha špičková. Čo sa týka nejakého materiálu zabezpečovania, snažíme sa toto riešiť všetko vlastne z dotácií mesta, z dotácií toho kraja a samozrejme od tých sponzorov. Čo by sme potrebovali, musím spomenúť, že vlastne pred 2 rokmi sme dostávali tie nové šatne, nové vecka, čo dokonca musím opomenúť, minulé ma tak potešilo, keď jedna pani prišla cez plochu dráhu a povedala mi, že teda respektívne nám, že máme neskutočne pekné vecká, že je na to hrdá. Yeah. Reku to takto, dobre mi to padlo človeku, keď to takto ide, ohodnotia ľudia. A to bola domáca nejaká, či práve, že... To práve, že neviem ani ja, či to bola domáca pani, ale... Tak zhruba Žarnovičanov poznáš, že? Tak... Poznám, ale nejak... Ani ja som nespoznal, nie. Takže predpokladáš, že to nebola odtiaľ. Nie, asi nie, ale ma to veľmi potešilo, takže... Čo sa týka kolkárne, nejak ako snažíme sa riešiť také veci, čo už potrebujeme, nejaký materiál, kolky gule, hej, to sú veci, ktoré sú... Je to vlastne spotrebný materiál, kde sa to vlastne
opotrebovala, to sa snažíme. Snažíme si z tých sponzorských peňazí nejako vykryť. Minulý rok, keď bola vlastne pandémia, dostali sme aj od zväzu 8 nových gul na našu dráhu, čo vlastne je okolo 400-500 eur, čo sme vlastne veľmi radi, že nám aj zväz touto cestou pomohol, za čo chcem samozrejme aj tomu zväzu poďakovať. Tak fajn, tak myslím, že sme to tak v krátkosti prešli celé. Čo najbližšie dni, týždne, mesiace, kam sa chystáte a s kým? Tak najbližšie dni sa nechystáme, budúci týždeň akurát je vlastne Radko od soboty voľno, kde vlastne je reprezentačná prestávka. Mhm. Kvôli majstrovstvám sveta mužov a žien, kde musím spomenúť, že aj Radko sa dostal... Tvoj syn. Môj syn sa dostal na majstrovstvá sveta mužov, čo som vlastne veľmi rád v jeho rokoch, čo ma veľmi teší, pretože na majstrovstvá sveta juniorov hral veľmi dobre, čo musím pochváliť, ale takisto všetkých mojich juniorov, čo je, pretože ja ich trénujem, hrali veľmi dobre, som na nich hrdý. A som rád, že Radko sa vlastne... aj dostal, že dostal nominačku na tie majstrovstvá sveta, ktoré sa konajú od soboty v Poľskom. Čiže dneska, od dnes sobotu, hej? Od dnes sobotu, áno. Bože, keby som vedel ten názov teraz, poľský. No to nevadí. Skrátka, konajú sa v Poľsku. A kto bude mať záujem si pozrieť aj nejaký stream z týchto majstrovstiev sveta, máme stránku Žarnovické, ako Kolky Žarnovica, máme stránku, kde vlastne bude odkaz na tento stream, kde si to ľudia môžu pozrieť. Mm-hmm. A teda to je síce najbližšie, ale teda s tými ostatnými do konca roka niekam ešte? No do konca roka v podstate bežíme všetky súťaže, čiže Extraliga žien, Extraliga mužov, Dorastenecká liga. Tuto musím pripomenúť, že vlastne je toto strašne náročné aj na cestovanie, aj na to, pretože napríklad poviem ti takto. My hráme sobotu Spišskej Novej Vsi a vrátime sa večer o 10. ráno odchádzame s deťmi do Bratislavy, čo je dosť náročné aj časové, aj vlastne nie je to sranda. Behom 24 hodín celú republiku v podstate od východu. V podstate je to 500-600 km hore-dole, čo je dosť by som povedal náročné. No. Ale tak ako zvládli sme to po minulý roky, dúfam, že to zvládneme aj teraz. Takže. No, hlavne, aby teda prijala epidemická situácia tomu, aby ste to vôbec dohrali. Áno, je vlastne ešte musím spomenúť, že sme vlastne pred 2 rokmi zakúpili si auto také 9-miestne, aby sme ušetrili aj nejaké financie na tie, pretože sme stále chodili svojimi dvomi vlastnými, takže snažíme sa aj tieto deti naložiť. Chodí ich aj 7 so mnou, takže naložíme ich do veľkej 9-miestnej dodávky a ideme. No. Takže aspoň takto snažíme sa nejak pomôcť. Tak fajn, tak nech sa vám darí na všetkých poliach, nech teda aj tá situácia vám dovolí to tento rok normálne uzavrieť. A ja ďakujem za tieto informácie a tvoj čas. Ďakujem, Radko, a ja, že si s nami našiel čas a že nás propaguješ tento náš maličký šport v Žarnovici. Ďakujeme. A ja ďakujem.